Čierny deň na slovenských cestách. Pri Nitre sa zrazil autobus s nákladiakom plne naloženým kameňom. V autobuse sa viezli najmä stredoškoláci, ktorí sa vracali zo škôl domov. Autobus sa prevrátil do priekopy. Záchranári zatiaľ hlásia 12 mŕtvych, 4 z toho sú deti. Pozeráte sa na zábery krátko po zrážke. Záchranári vynášajú z vraku autobusu preživších. Detí, mladých aj starších ľudí. Niektorých ošetrujú v evakuačnom autobuse, iných odvážajú sanitky. Na mieste tragédie husto prší. Pri vraku ležia tela obetí. Cestujúci sú umrtí. Čo sedeli v strede, tí sú tam. Autobus a nákladiak sa zrazil na Zlatomoraveckej ceste pri obci Malanta pár kilometrov za Nitrou smerom na Zlaté Moravce. Tento muž, ktorý videl zrážku z auta, opísal, ako išiel nákladiak po ceste. Kamión je to bolo 815 Tatra. To není kamión, to bral 30 tón kameňu a s tým sa rozkývalo dole kopcu. Nehoda sa stala krátko po 13. Linkový autobus viezol ľudí z Nitry do Jelenca. Ministerka vnútra 2 hodiny po nešťastí priamo na mieste naznačila možné príčiny havárie. Podľa predbežných informácií zrejme preťažený kamión schádzal dolu kopcom a sa rozkýval pod to váhou a narazil do autobusu. Šofér nestačil nič spraviť, lebo som sám povedal, že nemohol zachrániť tomu, lebo lietal do jednej strany, do druhej, zľava, prava. On musel ísť voľaký 80-90 dole kopcom. Ten nákladiak. Nákladiak sa po tvrdom strete prevrátil na cestu. Autobus s cestujúcimi vymrštilo do priekopy. V čase nehody sa v autobuse viezlo približne 30 ľudí. Väčšinou mladí ľudia, ktorí išli zo škôl. Šofér žije aj z jedného, aj z druhého. Obaja utrpeli ľahké zranenia. Šoféra autobusu previezli na ošetrenie do nemocnice. Je to čierny deň. Dneska zase na slovenských cestách. Po polomke v roku 2009, kedy nám zomrelo 12 ľudí v autobuse, ktorí sa vracali z lyžovačky, môžem označiť toto, že je to rovnako závažná havária. Záchranári hlásia zatiaľ 12 mŕtvych. Hasiči vykonujú práce na stabilizáciu autobusu a uvidíme, či pod autobusom sa nám nenachádzajú ešte ďalšie mŕtve telo. Niekoľko hodín je na mieste tragédie aj kolega Roman Rutkaj. Roman, zdvihli už autobus a potvrdili sa obavy o ďalších obetiach. Dobrý večer. Autobus, ktorý sa po náraze prevrátil a skončil v priekope, už hasiči postavili na kolesa. Hrozivé predpovede, že by pod autobusom sa mohli nachádzať aj ďalšie obete, sa chvála Bohu nepotvrdili. Bilancia je aj tak veľmi smutná. 12 mŕtvych, 8 dospelých a 4 deti. Ako môžete vidieť, záchranné zložky sú stále na mieste, stále odstraňujú následky dopravnej nehody. Cesta z oboch strán je zavretá a podľa našich informácií by tak malo byť až do skorých raných hodín. Ako sme spomínali, pravdepodobnou príčinou nehody bol preťažený náklad na nákladnom vozidle, ktorý nákladiak rozhýbal až natoľko, že sa dostal do protismeru a narazil do bočnej strany autobusu. Na mieste tragédie je aj Gustáv Kasanický, riaditeľ Ústavu súdneho inžinierstva Žilinskej univerzity. Pekný dobrý večer. Dobrý večer. Pán Kasanický, ako som spomínal som pravdepodobné príčiny. Mňa by zaujímalo, čo bude nasledovať teraz, aby sme sa dozvedeli presné okolnosti tejto veľmi tragickej nehody. Ja by som chcel vyjadriť v prvom rade úprimnú sústrať všetkým pozostalým, pretože jednoznačne ide o jednu z najväčších tragédií v histórii Slovenskej republiky. Nasledovať bude to, že vozidlá obidve zúčastnené na dopravné nehode budú zaistené políciou, budú prehliadnuté našim ústavom, znalcami nášho ústavu a ďalej budeme skúmať príčinu. Pozrieme si samozrejme za lepších poveternostných podmienok aj tento úsek cesty niekoľko 100 metrov dopredu pred miestom zrážky. Čo sa týka nákladu, dnes nevieme s určitosťou povedať, či toto vozidlo bolo preťažené alebo nie. Je to jedna z možností samozrejme, ale naozaj v tejto chvíli sa nevieme vyjadriť v žiadnom prípade o tom, čo bolo príčinou dopravnej nehody. Je tam preseknutá pneumatika, je tam otrhnuté koleso,
vozidla sú zničené, nevieme ich dať ani na STKčko, musí nasledovať podrobná technická prehliadka. Tieto obidve vozidla boli pomerne moderné, majú dostatok informácií v svojich elektronických systémoch, v riadiacich jednotkách, ktoré sa budeme snažiť vyčítať, aby sme získali ďalšie údaje. Takisto sa budú vyčítavať elektronické tachografy, ktoré dávajú len údaje o rýchlosti, ale predsa len umožňujú aspoň nahliadnúť, kto akou rýchlosťou sa pohyboval. Pán Kasanický, nedá sa mi neopýtať, toľko mŕtvých osôb, 12 ľudských životov. Ako si to vysvetľujete? Mohlo to byť skutočne tým bočným nárazom, alebo, ja neviem, deti, ľudia v autobuse spali? Aké to môže mať príčiny takejto tragédie? No nie, korba nákladného vozidla aj jeho predná časť narazila do druhej polovičky autobusu a tá je taká meká, že všetci, čo tam sedeli alebo stáli, to už je jedno, proste nemali žiadnu šancu. To bolo to sekundárne a primárne bolo vlastne to prevrátenie autobusu do priekopy a vlastne tým prevrátením v autobuse mohli nastať ďalšie úmrtie. Ale to všetko bude predmetom skúmania. Pán riaditeľ, ďakujem pekne za rozhovor. Ak ste na cestách, dávajte si veľký pozor. Nehoda si vyžiadala nielen obete na životoch, ale aj zranených. Ich počet sa večer ustálil na 20 ľuďoch. Záchranári ich odvážali do okolitých nemocníc. V dvoch prípadoch zasahovali aj vrtuľníky. Desiatky záchranárov a dve vrtuľníkové záchranné služby pomáhali ľuďom, ktorí sa na mieste zranili. Jeden vrtuľník smeroval do Banskej Bystrice, kde odovzdali lekárom 61-ročného muža s poranením hlavy. Ďalší vrtuľník letel do Nových Zámkov. Priviezol 15-ročného chlapca, ktorý je po úraze hlavy v kritickom stave a v týchto chvíľach lekári bojujú o jeho život. Z tohoto miesta by som chcela vyjadriť v prvom rade úprimnú sústrasť všetkým pozostalým. 20 ľudí bolo zavezených zložkami záchranného zdravotného systému a hasičskej záchrannej služby do zdravotníckych zariadení, kde najviac poranených alebo zranených prijala Fakulta nemocnice Nitra. Zatiaľ do Fakulty nemocnice Nitra bolo prevezených 8 pacientov. Jedna pacientka je momentálne na operačnom sále, bol zastavený operačný program. Je to krvácanie do dutiny brúšnej. Druhý pacient s ťažkým poranením oka je momentálne na operačnom sále. Túto dievčinu priviezli s odreninami. Bola v šoku. Ste rada, že ju máte živú? No, určite, kto by nebol. No, psychicky ťažké určite. Pre 18-ročné dievča to je aj pre dospelého dosť. Do nemocnice v Leviciach previezli troch zranených pacientov. Jeden je v ťažkom stave a dvoch pacientov prijali v nemocnici v Topolčanoch. Ďalší piatí sú ešte v nemocnici v Nových Zámkoch. Roman Rutkaj, Dana Brixová, Televízia Markíza.